Takže ako starovekí filozofi vieme, že keď násobíme kladné číslo a záporné číslo, tak dostaneme záporné číslo. A súčin dvoch záporných čísel bude výsledok kladné číslo. Návšak ako filozofom nestačí povedať len, že takéto pravidlo pri násobení platí, ale chceme vedieť aj prečo je to tak. Na vysvetlenie týchto pravidiel, že prečo je to tak, využijeme rozpísanie násobenia ako opakované ščítanie. Aby sme pochopili, čo to znamená, tak skúsme najprv vynásobiť kladné číslo. Vynásobíme najprv 2 x 3. Kladné číslo 2 a kladné číslo 3. Rozpísať takéto násobenie ako opakované ščítanie môžeme vždy dvomi spôsobmi. Prvý spôsob je, že 2x3 je vlastne doslova 2 krát číslo 3. Teda 3 plus 3. Kde číslo 3 máme presne 2 krát. A si je zrejme, že druhý spôsob bude 3 krát spočítať číslo 2. Čiže 2 plus 2 plus 2. A číslo 2 tu máme napísané 3 krát. Aby sme tento prípad ukončili, tak doplňme výsledok a 2 krát 3 to je 6. 6 dostaneme samozrejme aj ako 3 plus 3 a 2 plus 2 plus 2. A toto znamená rozpísať násobenie pomocou opakovaného ščítania. Máme vždy dva spôsoby. Teraz sa pozrime na násobenie kladného a záporného čísla. Budeme násobiť 2 krát mínus 3. Opäť si tento príklad rozpíšme pomocou opakovaného ščítania. Prvý spôsob bude dvakrát spočítať druhý násobu. Teda minus 3 plus minus 3. A číslo minus 3 tu máme dvakrát. A tu je už pekne vidieť, prečo kladné krát záporné číslo sa rovná zápornému číslu. Pretože niekoľkokrát čítame záporné číslo. Ukážme si však aj druhý spôsob. Tentokrát by sme mali minus 3 krát spočítať číslo 2. A čo to znamená mínus 3 krát niečo spočítať? No vlastne to odpočítame. Budeme mať mínus 2, mínus 2, minus 2. A máme to zapísané 3 krát. Výsledok 2 krát mínus 3 je mínus 6. Aj mínus 3 plus minus 3 je mínus 6. Mínus 2, mínus 2, minus 2 je taktiež minus 6. Takto teda rozpíšeme násobenie kladného a záporného čísla ako opakované ščítanie. Jedným spôsobom opakovane ščítame záporné číslo a druhým spôsobom opakovane odčítame kladné číslo. Nakoniec si ešte ukážeme násobenie záporného čísla so záporným číslom. Mínus 2 krát mínus 3. A aj tento príklad si rozpíšeme pomocou opakovaného ščítania. Ale už vám možno napadlo, že v tomto prípade to bude skôr opakované odčítanie. Prvý spôsob je minus 2 krát ščítať minus 3. A už sme si povedali, že to znamená 2 krát odčítať minus 3. Teda minus, minus 3, minus, minus 3. A číslo minus 3 tu máme 2 krát. Druhý spôsob je minus 3 krát spočítať minus 2. Opäť to znamená 3 krát odčítať mínus 2. A máme teda mínus 2, mínus 2 a mínus 2. Mínus 2 tu máme 3 krát. Ako sme si hovorili vo videu o opačných číslach, opačné číslo k opačnému číslu je pôvodné číslo. Takže mínus mínus 2 je 2. Rovnako tak mínus 3 je 3. Takže minus minus 3 minus minus 3 je 3 plus 3. A minus minus 2 minus minus 2 minus minus 2 je 2 plus 2 plus 2. Výsledok je kladné číslo 6. K intuitívnemu pochopeniu týchto vzorcov si môžeme pamätať, že keď vynásobíme kladné a záporné číslo, tak je to ako by sme niekoľkokrát čítali záporné číslo a výsledok teda musí byť záporný. A keď násobíme záporné a záporné číslo, je to to isté, ako by sme niekoľkokrát odčítali záporné číslo, čo je to isté, ako by sme čítali kladné číslo. Preto výsledok musí byť kladné číslo.